Ahojte, moje meno je Ondrej Volker a za kamerou zatiaľ nikto a ja vás chcem privítať na projekte, ktorý sa volá Chlapci slovenskí. Tada! Tento projekt som vytvoril, aby sme vám priblížili krásy Bratislavy, Slovenska, Košic, Tatier a mnoho ďalších kútov. Dali vám taký manuál na Slovensko, ako ho používať, kam ísť, čo vidieť, ale samozrejme boli aj na tej druhej strane tej barikády a ukázali aj to, čo možno funguje zle, alebo na čo si dávať pozor. Takže nový kanál Chlapci slovenskí, video každú nedeľu večer. Dajte odoberať. No a dámy a páni, poďme už k obsahu tohto videa, ktoré bude o tom, ako sa dostanete do centra Bratislavy alebo iných častí v prípade, ak prídete do Bratislavy vlakom, autobusom alebo letecky. Poďme na to. Ak sa rozhodnete prísť do Bratislavy môjim najobľúbenejším dopravným prostriedkom, ktorý je zároveň najekologickejší, tak sa s veľkou pravdepodobnosťou ocitnete na tejto železničnej stanici, ktorá už dávno nevyzerá tak depresívne a temne, ako to o nej hovorí jej bežná verejná mienka. Nie, že by táto budova nepotrebovala rekonštrukciu, myslím si, že možno až úplnú prestavbu. To mi kľudne napíšte do komentára, čo si o tom myslíte. Či by ste jej dopriali rekonštrukciu, alebo úplne zbúrať. V každom prípade, ak sa tu už raz ocitnete, dáme vám zo pár tipov, ako sa tu zorientovať. Poďme na to. Ste absolútne svetoví. Páči sa mi. Ako sa voláte? Luigi. Luigi? Teším ma, som Ondro. Jedno si prídem potom kúpiť, keď dotočím. Vy ste odkiaľ? Z Košíc. Z Košíc originál. Ale nemáte vôbec východňársky prízvuk. Jak to robíte? Rodák zo stredného Slovenska. Máte práve, že taký ten bratislavský, kto nekupuje, nevie, od čo prichádza. No akože, ale toto už používam roky, lebo 9 rokov som bol na invalidnom vozíku. 9 rokov? Áno. Na vozíku? Áno. A už chodíte? Áno. No tak 4,5 roka. Tak to je super. Máte obchodnícky talent. Ďakujem, to mi už viacerí povedali. A čo si myslíte o našej stanici železničnej, hlavnej? Hlavnej, ako som povedal, že som z Košíc, Áno? tak košická stanica je oveľa krajšia. No to áno. Táto by si tiež asi zaslúžila rekonštrukciu. Takú- Prerobiť alebo zbúrať? Prerobiť. Nezbúrať? Nepostaviť na novo? Tie balkóny sa mi páčia, len dorobiť. Napríklad tu, čo sú tieto reštaurácie, na to by sa ešte mohlo pristaviť. Alebo? To je pravda. To je dobrý nápad. Na orientáciu na bratislavskej hlavnej vlakovej stanici vám poslúžia aj tieto čiary na zemi. Je tu viacero bufetov či reštaurácií. Je tu úschovňa batožín, a to klasická s personálom, ale aj automatická. Otvorená 24 hodín, 7 dní v týždni. Poplatok je 5 eur za 24 hodín. Na stanici sú aj toalety, ale úprimne veľmi ich neodporúčam použiť, pretože jednak sú veľmi drahé. Myslím si, že 1 euro pýtať za toalety, ktoré nemajú úplne najlepšiu čistotu, ak to mám diplomaticky povedať, ani vôňu. A jednoducho si myslím, že mať toalety v takomto stave a za takúto cenu na hlavnej železničnej stanici v hlavnom meste je obrovská hanba a malo by sa s tým niečo urýchlene robiť. Tie toalety sú otvorené od 4 rána do polnoci, ale o toaletách ako takých, nielen tu na železničnej stanici, ale aj v Bratislave, porovnanie ceny, čistoty, kvality, dostupnosti, bude samostatné video, takže určite dajte odber a zvonček nech vám neujde ďalšie video. Nezabudol som, ešte nakrúcam. Pred budovou hlavnej stanice vpravo sú zastávky autobusov a trolejbusov. No a kedy ide aký spoj, vidíte krásne na tejto informačnej elektronickej tabuli. No a autobusy a trolejbusy odchádzajú z hlavnej stanice v špičke za menej ako 10 minút. Mimo špičky by ste sa mali dostať na autobus za menej ako pol hodinu. No a po polnoci odchádzajú spoje prakticky až do rána, každú približne hodinu. Dostať sa odtiaľto je však podľa mňa najlepšie aj tak električkou a to spravíte tak, že si idete z peróna smerom dole. Pozor ale, ak sa ocitnete v tomto podchode, musíte sa vybrať smer WC. Prejdete toto krásnou historickou halou s freskou na stene smerom von, zídete dole schodmi a dáte sa doľava.
Z hlavnej stanice idú električky dvoma smermi. Električka číslo 1 odchádza smer centrum až na Štúrovo námestie alebo námestie Ľudovita Štúra. A električka číslo 7, ktorá spája druhú železničnú stanicu v Bratislave, to je Vinohrady a pokračuje až smerom do Rače. Čo nás dostáva k momentu nákupu cestovného lístka. No a cestovné lístky si môžete na MHDčku v Bratislave kúpiť 4 spôsobmi. Tým najpoužívanejším alebo najrozšírenejším spôsobom je práve kúpa lístka z tohoto automatu. Dnes už niektoré z tých automatov sú spravené tak, že sa dá platiť kartou. Pozrieme, či je to aj tu tak možné. Je to síce už trošku vyšuchané, ale predsa len tu sa dá priložiť karta. Zvolíte lístok. Dáte, že chcete platiť kartou, to je tu, platba kartou a teraz priložíte telefón alebo svoju platobnú kartu, zarobili sme 20 centov, chytaj. Vyjde vám lístok, ktorý si musíte potom v autobuse, nezabudnite pri vstupe ho označiť. Keby ste ho nemali označený v tom označovači, tak sa to považuje za ako keby neplatný cestovný lístok. Druhou možnosťou, ako kúpiť cestovný lístok na bratislavskú MHD je SMS-kou. Je to o 10 centov, mám pocit, drahšie a 40-minútový lístok, ak si dobre pamätám, si kúpite zaslaním prázdnej SMS-ky alebo s ľubovoľným textom na číslo 1140. To však neplatí vtedy, ak máte nie slovenského operátora alebo nie slovenské číslo. Ak ste turista, tak budete musieť využiť jednu z iných možností, ktoré vám teraz poviem. No a ďalšie dve možnosti sú veľmi zaujímavé, pretože ja som o nich úprimne nevedel a dokonca existuje ešte lacnejšia možnosť, ako kúpiť tam z tých žltých automatov a to je aplikácia. Aplikácia sa volá IDS-BK, kde vás cestovný lístok vyjde menej ako 1 euro. Štvrtou možnosťou to je, že vôjdete do autobusu alebo električky alebo trolejbusu a priložíte svoju platovnú kartu k označovaču cestovných lístkov. Označovač, karta, niekde sa to priloží, prebieha čítanie a tu vám vybehne, že lístok bolo zakúpený, ale nevyjde žiadny fyzický lístok, na to musíte dať pozor. Lístok je na vašej karte a dokonca to nemáte ani vo výpise, takže je to také trošku triky. Ak si kúpite ten lístok cez ten označovač kartou, tak ten vám platí aj ako prestupný lístok, ale vždy pri prestupe musíte na novom spoji priložiť svoj telefón alebo kartu znova. Ak vám platí ten časový lístok, tak vám to nestrhne, ak neplatí, tak vám to strhne. A dobrá vec je, že ak to dosiahne maximálny denný limit, ktorý je myslím 4,80, tak vám to ďalej už nebude strhať, pretože už sa vozíte zadarmo, ale musíte stále prikladať telefón alebo kartu. Pozor, nie však v každom označovači funguje nákup cestovného lístka pomocou platobnej karty. V tomto oranžovom vám to nebude fungovať, musíte nájsť takýto oranžovo-čierny a kartu priložte do tohto miesta, ktoré je na obrázku označené červeným krúžkom. Mimochodom, názov tejto železničnej stanice je Hlavná stanica Bratislava. Respektíve možno presnejšie Bratislava Hlavná stanica. A len taká zaujímavosť, nachádza sa na rozhraní mestských častí Nové mesto a Staré mesto, konkrétne na adrese námestie Franza Lista 1. Kto bol Franz Liszt a kvízová otázka o ňom na konci tohto videa, takže určite to dopozerajte až do konca. Už máte veľkonočné, hej? A vy máte dokonca, že sa dá platiť kartou? Áno. Ty kokšo. Chcete platiť kartou? Nie, hotovosti to spravíme. 3,60 aj s tringelcom. Ďakujem. Tu sme vám príjemný zvyšok dňa. Presne tak. Piesne o na tvári. Mimochodom, zo stanice môžete odísť aj s dieľanými kolobežkami či bicyklami, ktoré sa na stanici tiež nachádzajú. O nich ale bude už samostatné video. A jedem. Pravým opakom oproti tej železničnej hlavnej stanici a to, aká je nemoderná, je táto autobusová, ktorá je moderná, absolútne nová, čistá a myslím si, že spĺňa svetový štandard. Naozaj, dámy a páni, naša autobusová hlavná stanica v hlavnom meste je naozaj pecka. No a ak pôjdete do Bratislavy autobusom, tak ja vám odporúčam vystúpiť práve na tejto krásnej novej autobusovej stanici a okrem toho, že ste na autobusovej stanici, tak ste okamžite aj vo veľkom nákupnom centre. Poďte so mnou. Krásna nová moderná hala, ktorej zaujímavosťou je takáto krásna moderná infografika elektronická, ktorá vás informuje o tom, ktorý autobus ide kedy. No a okrem toho, že ste v ultramoderných priestoroch, kde je nákupné centrum, kopec reštaurácií, kaviarní, obchodov a služieb a mnoho vecí zdarma, tak sú tu zdarma aj toalety. Dokonca sú tu aj sprchy, tie sú v loungi spoplatnené, ale hlavne
Toalety zdarma, dámy a páni. Okrem iných vecí zdarma je tu napríklad aj Wi-Fi zdarma. Nachádzajú sa tu aj nabíjačky na mobil či notebook. No a uschovňa Batožín vyzerá na autobusovej stanici trošičku inak ako na tej železničnej, že áno. No ale na 24 hodín to nestojí 5 €, ale 8 a väčší box 9 €, dokonca na 3 dní je to až 15. No a Slovak Lines tu má svoj salónik. Keď si kúpite lístok na autobus, tak automaticky k nemu dostávate prístup do salónika, kde môžete čakať. Máte nárok na sprchu a služby, ktoré sú v salónikoch bežne na letiskách. A ako sa na tejto stanici zorientovať? Skúste sa pozerať pod seba. A niekedy sa tu stávajú aj také bizarné veci, ako na každej autobusovej stanici, že áno? Ste na autobusovej stanici, ale je tu aj obrovské parkovisko. Ale naozaj snou vychytávkou a takým flexom tejto budovy je táto zelená strecha, dámy a páni. Dá sa tu ísť samozrejme aj výťahom. Ešte ďalšia zaujímavá vec je tu, na tejto streche, ona je pomerne veľká a okolo celej je bežecká trasa. No a dokonca tu môžete aj pracovať, ako vidíte, teta tu krásne má svoj out office. Vonkajší kancelársky priestor. No ale naozajstným benefitom z toho dopravného hľadiska je táto budova dobrá v tom, že tu vystúpite vlastne na autobusovej stanici a ste vlastne takmer v centre mesta. To znamená, vyjdete z budovy 10-15 minút do centra mesta. A ak by ste sa predsa len chceli do centra mesta z autobusovej stanice odviesť MHDčkou, tak z tejto zastávky rovno ako vyjdete doprava autobus alebo trolejbus číslo 50, ktorý smeruje cez centrum mesta až na zastávku Petržalka Aupark. No ak by ste do Bratislavy leteli, tak zrejme sa ocitnete na letisku Milana Rastislava Štefánika, o ktorom bude ešte jedno samostatné video, ako presne toto letisko použiť. No a ako správnej metropole svetového formátu sa z tohto letiska dostanete do centra metrom. Čo ti šibe, aké metro? Áno, dobre, tak nie metrom, ale autobusom. No a ktorým autobusom, to je pomerne jednoduché, pretože odtiaľ to ide iba jeden spoj a je to číslo 61. Ten ide do centra, prevezie vás centrom a skončí alebo teda ide aj na hlavnú, to znamená železničnú stanicu v Bratislave. Ak by ste chceli ísť na hlavnú autobusovú stanicu, tak vystúpte na zastávke Trnavské mýto a tam prestúpte na trolejbus číslo 205. Ale jedna zaujímavosť do budúcnosti, aktuálne pred pár dňami zverejnilo mesto Bratislava, že potiahne električkovú trať až sem na letisko, takže odtiaľ to budú chodiť električky. Metro síce teda nemáme, ale bude električka a trolejbus, no veď metropola, alebo trolejopola. Musíte ale prejsť až na koniec toho nástupišťa a tuto až tu pod tou krytou časťou je vlastne zastávka autobusu. Ten autobus tam síce stojí, ale prejde až sem a tuto nastúpite. No a ak priletíte zďaleka, tak pravdepodobne priletíte na švechatské letisko viedenské, z ktorého sa dostanete do Bratislavy a do centra mesta najlepšie autobusom a to je tamtým východom. Na tejto tabuli si pozriete bus, ktorý odchádza najbližšie do Bratislavy, väčšinou na hlavnú autobusovú stanicu. Vyjdete von, ďalšia kontrola, kedy vám ide autobus. Tretia kontrola, kedy vám ide autobus. A najbližší autobus momentálne ide 17:25 z trojky. Takže z trojky 17:25 najbližší autobus. Batožina je v cene, dáte si ju dole. Stojí to aj na hlavnej stanici v Nanivi, ale chodí to aj na železničnú stanicu. Opýtajte sa šoféra. Treba ale však povedať, že často tu vzniká jeden zapeklitý problém s lístkami. To sa mi tu stalo už zo párkrát a to je to, že online si kúpite lístky iba do času, kedy autobus odchádza. Ale niekedy sa stáva, že autobus mešká, alebo tu stojí ešte po čase, kedy mal odísť a vtedy už sa nedajú kúpiť lístky online a niekedy, keď je autobus vypredaný, tak sa nedajú kúpiť už ani u šoféra. Takže to treba trošku tak ako hacknúť, tváriť sa veľmi milo a skúsiť sa nejako šoféra opýtať, či sa to dá hacknúť. Dámy
Dámy a páni, to boli 4 spôsoby, ako sa dostanete do tohto krásneho historického centra Bratislavy. No a možno si pamätáte, že na začiatku videa som spomínal Franza Lista, tam kde sídli hlavná stanica železničná. No a Franz Liszt bol geniálny maďarský skladateľ, klavilista a dirigent, ktorý mal veľký vzťah s Bratislavou. Moja kvízová otázka na záver videa je: napíšte mi prosím do komentára, či si myslíte, že Franz Liszt vedel po slovensky. Keď mal taký vzťah v Bratislave, že máme po ňom pomenované námestie pred hlavnou stanicou. Toto bolo všetko z nášho kanála Chlapci slovenskí. Ja budem veľmi rád, ak dáte na tento nový kanál odber a dáte si aj zvonček. Určite potešia aj like na video. No a napíšte nám do komentára, čo si o tomto novom projekte myslíte. Ja sa budem veľmi tešiť na vašu priazeň ďalšiu nedeľu. Toto bol Ondrej Volker z projektu Chlapci slovenskí. Ahojte. A keďže ja mám neodolateľnú túžbu meniť veci k lepšiemu, tak na tomto kanáli budú aj také ukážky toho, alebo teda poukazovanie na to, čo sa tu deje nekalého, na čo si máte dávať pozor. Možno sa budeme snažiť, alebo teda určite sa budeme snažiť našimi videami meniť veci k lepšiemu. Takže ešte raz vás prosím, ak máte chuť podporiť tento kanál, dole je odber Chlapci slovenskí alebo Slovak Guys. Verím, že to bude čoskoro preložené aj automaticky do angličtiny, takže to bude veľmi zaujímavý taký sprievodca Slovenskom pre všetkých turistov, ktorí chcú navštíviť Slovensko, a ja verím, že ich bude časom čoraz viac, pretože to veľmi podporuje ekonomiku a náš štát je potom bohatší. Takže vážme si turistov a robme všetko preto, aby k nám chodili. Je to strašne dôležité. A ešte mi povedzte, či je lepší kšeft v Bratislave alebo v Košiciach. Tu mi to ide lepšie. Tu vám to ide lepšie.